Takže čaute. Vlastne, jak som vlastne, ne, ale dobre. Takže čaute. Čau. Ja som bol Spirit Slovakia, až na jedného člena, ale ten nemohol prísť. Viete, že sme mali súťaž, ktorí ste sa zapojili, a viete, ktorí nie, tak neviete. A ideme akurát žrebovať výhercov. Listočky. Prišlo nám okolo 234 mailov. Je tu nastrihaných 234 lístočkov s číslami. A teraz to spravíme následovne. Budeme postupne, vyberať lístoček a čísielko, ktoré bude na papieriku, treba číslo 100, pozrieme si Steam mail a kto vtedy poslal Steam mail, tak ten vyhráva. Najskôr ideme žrebovať o 3 mikiny a potom o 3 trička. Inak máme dosť slabú baterku, ako vidím. Také rýchlo. Dobre, miešam. Teraz ma budete nenávidieť za to, že vyťahnem prvého, že? Ja idem prvý. Dobre, takže prvú mikinu vyhráva mail číslo 145. Jaroslavik. Mail číslo 145. Takže ideme to vyhľadať. A ideme to teraz máme zaradené e-maily podľa toho, ako nám prišli, čiže začneme od 1 až po... Odvažíme to po koľko? 145. Taký ťažší spôsob hľadania toho 145. mailu, ale my ťa nájdeme, aj výhercu nájdeme. Už sa hľadá. Dobre, počkej. Koľkatka? 145. Môžeš... No? Takže máme tu... Andrej Baco. Aďo Baco! Super, takže Aďo Baco, gratulujem. Aďo Baco si... Dobre. Si zabil. Dobre, takže ide Mišo. Počkaj, to musíš poriadne, no. Zamiešať. A už sú tu podvody. Dobre, takto. A? Musím vyberať koľko banky. Dobre, lebo skápa baterka. A máme mail? 210. Dobre. 210. Takže druhú mikinu vyhráva. Mali by sme to tam asi ukázať, nie? Aj? Čo to vidieť? Nevidieť asi. Môžeš behať. Môžeme behať? Môžeš tam ísť, že ako by som sa teraz... Jednonohý list. Takže... Predtým bolo 140. To nebude vidieť. Aha, nie vidno. Aha, počkej. Ježiško. Tak poďme preč. Nie je to vidno. A máme 210. Petr Hubka, gratulujeme. Druhá mikina je tvoja. Ja som si ukonul. Teraz idem ja vylosovať ďalšieho, takže... No, to bolo. Víš, že to daj, aby nevedeli, že toto. mi bude ďakovať. 191? Tak? Listoček. A vyhráva súťažiaci Michal Prokop. Gratulujeme, Mišo. A ideme teraz o trička. 3 trička sme mali súťaži. Vždy halby, daj to do kamery, no. Olala. Poď, lebo nám zhasne baterka. 87. Máme koľko si mochali, že vlastne to je rešurčí. Musíme sa pozrieť do mailu, lebo nevidíme znameno. A? Andrej Kečkeš. Aďo Kečkeš. Gratulujeme, Aďo. Máš tričko. Dobre, pokračujeme. Fastest Zucker. 143. Sú to samé trojciferné čísla, tí, čo hlasovali ako první, dali smolu. To nebolo moc príjemné, ale tak je to zamiešané, takže... Takže... A nevidíme, že koho vyťahujeme. Presne tak. Koľkatka to bola? 143.
143. Nemali sme to? Mali sme to. Aj, Nie, áno, bol už. Aďo Baco už bol. No, aj ma som už bol. ako to vyriešime? Vylosujeme ešte jedno číslo, aby nevyhral všetko jeden. Andrej Baco, ty chceš dve trička? Dve tričko. To by sme mali... Tak s tebou sa ešte dohodneme. Alebo? Ja som sa povedal, že nikto nepríde. Tak to ja si myslím, že aby to bolo fér. Voči ostatným, tam vyzrúme niekoho ďalšieho. Dáme ďalšieho. Dobre, dáme ďalšieho. Mišo, Miky najteplejšie ako tričko. Ja ti to dobre. Čo? Skoro zhorelo tričko. To mali byť... No máme, to je 99 alebo 99. Či? To je 99 alebo 66. Ďalšia jednomyselná vec. Takže dáme aj 66 a 99. Nie. Pozri, jak vyzerá. To sú rovnaké, ale to sú vybrali. Dobre, to si dobre povedal. Za to, že sme to aj s Aďom nedomysleli, ani s 99 alebo 66, tam budú mať obidvaja trička, hej? Áno. Takže 99, povedz. Ešte teraz sú pre... Toto bol vlastne posledný, takže je aj 7 výherca, hej? Áno. Aj si vyherca, no? To je pekný. Počkaj, nie, toto bol štvrtý. Štvrtý, no, takže bude štvrtý a šiestý. Čo? Ja Nie, teraz Ja som budú vyberal dve. ja. Pohode, dáme nie 3 trička, ale 4 budú. No, dobre. Dobre? Takže vyhráva číslo 99 a 66 a ideme to pozrieť. A ideme to pozrieť. Toto som nečakal, že? Ani ja. Ja som to strihal, sorry. Máte šťastný deň. A už aj bojci si povedz, či sa majú šťastný. Počkaj. Koľko to je? 66. 66. Ja už aj nerozmýšľam, mali sme tímové stretnutie s vami. Aha, musíme otvoriť. 66 je... Kubík Lauky. Kubík Lauky. Kubík. Máš Kubík, tričko, gratulujeme ti. keďže nevieme, že 66 alebo... Kubík, 99, zdravý Kubík Lauky. A ideme práve 99. A to vyhráva... Bolo jedno menej. Adam Lukáč. Takže Adam, gratulujeme ti. Gratulujeme. To bol 9? Nie. Nebol. Ale. A ešte dve? Ešte dve. Idem oslovať, daj. Tak teraz prvé dve trička. Teraz sú prvé dve trička. Ešte dve trička. Ešte dve trička máme, takže dúfam, Také dve trička. budete Ja som šťastní. mal už tričko. Hej? Tak boli 3 mikiny, Aha, Tak, takže ešte jedno. posledné Teraz, tričko. posledné. on mal tričko, Ale ty 66, tričko. 99. Ale však on by to on dával tam. Nevadí, ja už som končil. Nekončil. Však ja som mal tričko. Ja dajme sa aj na kameru. Však ale to sa zostriha. Hej? Ja som mal Nemôžeš sa tričko. zostrihať, to Ty tam si budú mal podvody. tričko. Budú podvody, jasné. Ja počkaj. Nebudú podvody. A však ale budú si myslieť, ešte Prečo? zostrihané. Máme 3 mikiny. Lebo však Adam vypacol. A však Adam môžeme nahrať losovanie za Baca, chápeš? Nie, ty mal losovanie za Baca a Bacovi sa nedalo, takže ty si zobral. jasné. Dobre, on je taký. Dobre, tak Máme losujeme. práce, takže... Posledné. Pracovne vyťažený. Posledné losujeme, takže Dúfam, že nám posledný nebude ospravedlníte takto. tieto nedostatky. Takže ideme na to, koľko to tu To bolo na máme. rýchlo, nie? To má rýchlo. 109. A mám tu 109. To je sen. Neskutočné. A? Neskutočné, to už bol. Nebol. Bol. Nebol. Michal Prokop už bol. A my sme si to aspoň zapísali, kto vyhral? Áno. Máme to na kamere zachytené. Michal Prokop bol? Michal Prokop už bol, takže... Michal Prokop bol? No tak Že ideme ďalšieho rýchlo, to sem. Kedy bol Michal Prokop? Ja neviem. Ja som vám vylosoval. Dobre, hlasujeme ďalej, keďže sme sa dohodli, že aby nedostávali tú istú cenu. Ale vlastne... Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Lebo baterka už umre. 201. 201. Dúfam, že to bude zase opäť a Michal Prokop. Alebo Aďo Baco. A je to... Počkaj.
Flame. Nemáme tu vypla sa nám baterka. Vypla sa nám baterka. Takže našli sme to tak sa pomôžli tu. A je to nejaký PK Flame. Takže PK Flame, ktorý môžeme si skontaktovať. My ho budeme kontaktovať, to som povedať. Všetkých vás budeme kontaktovať, dúfam, že nám odpíšete. A to boli naši výhercovia. To boli naši výhercovia. A samozrejme, ešte sa vám chceme poďakovať za to, že ste nás hlasovali. Ďakujem vám, že ste získali prvé miesto. Len vďaka vám, za to, že ste boli takí ochotní, obetovali ste svoj čas. A vážime si len vašu pomoc. A zistili sme, že máme fakt nových priateľov a fanúšikov, akými ste vy. A ešte pre vás pripravujeme niečo. Oni ešte o tom nevedia, ale ja viem. To sme tu mali, ale stále nevieme čo. Takže... Není už náhodou kartku? Asi je, takže... Takže učíme sa s vami. Není ešte blíka. Ešte blíka? Dobre, tak povedzte ešte niečo, mi si povedal. Volám sa Jaroslavy. Ja nepočujem. Že vám to sme povedali, že vám ďakujeme. Áno. A dúfam, že nás budete aj v budúcnosti takto podporovať. Takže spozdravom pri nás Slovakia. Peace. Čau. Servus.